nádhera. Chvíľu čakáme. A chvíľu ideme. Parádzina. Ahoj. Dám nahrávať. Ono mi to nahráva. No, nahráva. No a po chvíľke ten displej ide do módu vypnutia. Malo by ďalej nahrávať. A máš diodku, že bliká? Ja mám diodky vypnuté, predné. Bude z toho šok, vieš? Porobíme si fotečky, áno. Nie? Prosím? Že začalo duť a celkom chladné, keď zaduje. Cítiť to. Vidíš, tam sú také. Áno. Na protivnom svahu sú také. Áno, áno. Vyčer mi palec. To bolo milé. Nie. Vetešníctví. Vykupujeme staré železo. Ako ti pomôžem ešte? Nie, ale mám pätky. Mám pätky? Ja prečo nemám pätky? Aj. Tie palice zmizli. Nestoj tu, zdržuješ, hej! Ja som tu včera. Kedy sa ti dobije baterku, Ja tady bydlím. Ja som tady doma. Áno. Je malý a tam je ďalší. Ale ten väčší vidno pekne. Tu zo spodu máme ešte letku. Hej. Ale daj. A spredu nemám. A tu ukazuje sekundy. Hej. Hej, 22, 23. 5 alebo koľko má terku. Ale blíka. Ale počítav. Odpočítavam. Všetko funguje a ideš na terénu, chceš natočiť. Jaké ty kokot. Toto už tam neznal. Čo? Čo natáčam. Na čo čauko? Čo dáme, pasy naspäť? Čakaj, musím prdnúť. Som mal tlaky.